Nové mestské zastupiteľstvo asi čoskoro bude riešiť otázku, či môžu psi pobehovať okolo rieky Poprad v blízkosti novej cyklotrasy. Podľa všeobecno záväzného nariadenia mesta číslo 42 by vlastne mohli, lebo táto lokalita patrí od roku 2013 medzi tzv. Venčoviská, kde je možné beztrestne nechať pobehovať svojich miláčikov. Ale paradoxne podľa schváleného prevádzkového poriadku cyklotrasy Stará Ľubovňa Hniezdne cyklista nesmie viesť ani počas jazdy psa, ani iné zviera. Nový mestský parlament zrejme upraví mestské nariadenie tak, že tam pohyb psov zakáže, napokon tak, ako to upravuje nový zákon, v ktorom sa uvádza, že mesto môže vymedziť miesta, kde je voľný pohyb alebo vstup psa zakázaný. Problémom ale môžu byť aj psi voľne pobehujúce po rómskej osade na Továrenskej ulici, ktoré ak zamrzne rieka Poprad, dokážu ľahko prejsť na cyklotrasu. Tu sa mesto spolieha na spoluprácu s mestskou políciou a má dôjsť k odchytom takýchto túlavých psov.